Takže taburetka je zložená z 2 kartónov, takýchto plátov. Kartóny najprv ohneme, nalomíme v častiach, ktoré sú vlastne predlisované. Už trošku toto už mám nalomené, čiže je to teraz ľahšie. Následný kartón takto spojíme v tomto patente, takýmto spôsobom. Rovnako aj druhý plát, vlastne pohovíme aj túto hornú časť, toto je vlastne časť, na ktorej sa bude sedieť. Opäť spojíme to v tomto patente. A v týchto drážkach, rovnako aj na druhej časti sú takéto drážky. Vlastne mali by to takto pekne do seba dve časti zapadnúť. Dostane vlastne takýto nejaký vzor. Túto hornú časť, tieto trojuholníky vlastne musíme pod tú sedaciu časť vlastne zohnúť a s hornú časť sa snažíme takto vlastne napasovať do miesta spojov, kde sa križujú tie dva pláty. Toto zatlačíme a druhú stranu, rovnako aj druhú stranu.